12. a 13. augusta 2011 sa na Snínskych rybníkoch už po 9. krát uskutoční medzinárodný hudobný festival Rok pod kameňom. Ani tentokrát nebudú chýbať zvučné mená, ktoré sú zárukou ozajstnej dávky rocku, metalu a punku. O kom teda hovoríme? Skupinu Iné kafe nie je potrebné určite nikomu predstavovať, je dlhoročnou stálicou na slovenskom hudobnom nebi. Mike Terana patrí k najlepším bubeníkom sveta a jeho originálne a nenahraditeľné bubenícke umenie spája hudobné štýly s melodickými tónmi či orchestrálnou hudbou. Kapela Guano Apes je crossoverová rockovo založená skupina pochádzajúca z Nemecka a jej posledný album Bel Air je plný výrazných gitár. Medzi ďalšiu hudobnú pecku, ktorá vystúpi na festivale, patrí aj skupina Sonata Arctica, fínska speed metalová kapela hrajúca progresívny rock. Skupinu Die Happy preslávila u nás najmä Marta Jandová, Češka žijúca v Nemecku, keď sa stala porodkyňou súťaže Superstar. Dcéra známeho otca, vynikajúceho muzikanta, stále dokazuje, že jej úspech nie je dôsledkom konexií. Toto bola len ochutnávka veľkých mien, pre ktoré sa určite oplatí pricestovať na východ Slovenska. Z tých začínajúcich a zabehnutejších je určite správne spomenúť kapely ako Horská chata alebo Z očí v oči. Príďte vidieť a zažiť oveľa viac. Príďte si pre neopakovateľné zážitky do Sniny na Rok pod kameňom.